Ukážem ti, ako nainštalovať najnovší iOS 26, ktorý Apple nedávno predstavil. No pokiaľ nechceš riskovať, tak ho určite neinštaluj. Máme tu nový kontroverzný dizajn so sklenenými prvkami, ktoré prepúšťajú a refraktujú svetlo elementov pod nimi. Ja som veľkým fanúšikom tohto redizajnu, no nie každému sa páči. Pozor! Predtým, než začneš inštalovať, ťa musím upozorniť, že iOS 26 je v developerskej beta verzii a teda je tam ešte strašne veľa chýb, bugov, nedokončených vecí a preto ho neodporúčam inštalovať na svojom hlavnom zariadení. Ak sa ale rozhodneš aj tak ho nainštalovať, tak si nezabudni spraviť zálohu ešte na iOS 18, pretože ak sa budeš chcieť vrátiť, tak tvoje dáta sa nedajú preniesť naspäť z iOS 26. V ďalšom videu ti potom ukážem, ako odstrániť iOS 26. Je to pomerne zložitý proces, ale poďme späť k videu. V prvom kroku pôjdeš na web developer.apple.com. Tu klikni na menu v ľavom hornom rohu, potom klikni na Account, tu sa prihlásiš so svojím Apple účtom, potom príjmeš Apple Developer Agreement, no a teraz len reštartuješ svoj iPhone, takže podržíš tlačidla pridania hlasitosti a zamknutie naraz a po reštarte sa presunieme do nastavení, tam zvolíš Všeobecné, potom aktualizácia softvéru a tu si zvolíš beta aktualizácie a zapneš si iOS 26 Developer Beta. No a potom len updateneš iPhone na najnovší software a hotovo. No a ak by si chcel niekedy beta iOS 26 odinštalovať, tak na mojom profile nájdeš aj návod ako na to. V každom prípade nezabudni hodiť like a follow pre viac podobných videí.